Ahojte, nachádzame sa pri úžasnej pizzerii, ktorú majú otvorenú piatok a sobotu do 2 hodiny. Teraz je štvrtok, takže teraz máme zavreté. Do polnoci asi majú len. A neboli sme tam ešte, takže neviem, ako tam je, ale vyzerá to tu v meste ako zaujímavé, že asi sem chodia ľudia. A teraz natočím vlastne tú druhú časť, ako som hovorila, vlastne ten začiatok, ktorý som ešte netočila. Nachádzajú zase banky, obchodíky a nádherné kvietky a krásne svetlá. Nádherná atmosféra ako v nejakých primorských lokalitách, kde to proste v noci žije. Aj tuto to žilo, len teraz je už viac hodín. Môže byť možno 3 hodinky, takže tak nejak do 2 to tu určite boli ľudia. Aj teraz tu ešte sem tam chodia. Ale fakt pekne tu je. Príjemná energia. Naozaj super posedenie. Aj na lavičkách. Krásne lavičky sú tu. Teraz asi prejdeme tak rýchlejšie, aby sme to videli celé. Tu sa budú nachádzať nejaké sochy. Carthago Tours je tu. Ondrej, poď prosím.